Ešte to môžeš stopnúť. Nemôžem. Veď toto je úplne divadlo. Sergej, fakt, no, poď si láhnuť, nevíš teraz dobre. Jaké láhnuť? Pusti ma! Ešte ja! Čo? Aj zbog. Ušiel. To. Ženie. No, jak vieš? Viem. Naštartuj a pomaly odiď. Petra? Všetko ti vysvetlím. Hlavne vypadním. Hranica. Pondelok o 20.35 na Jojke.